Vivo mais, mal não é. Morrer para ganhar o picho, foco me. Foco me. Dobré. No nazdar ľudia, zdravím vás, tučité gang z ďalekého Belgicka. Dúfam, že sa máte fajn. Dneska je piatok, takže vám ešte zlepším náladu. Neviem, bolo to asi prevčerom, že som napísal, že sa vám máte opýtať na nejaké otázočky, na ktoré vám potom ja odpoviem, čiže dnes. Takže viete, čo vám poviem. Poďme na to. Takže drahí moji priatelia, prvá otázočka ide od Bangor Derby. Koľko je hodín, bráško? Ďalšia otázka je od Tomáš Repo Repko. Máš rád rum? Bráško, nemám rád rum. Radšej whisky. Ďalšia otázka od Jedine Gypsy Bibuška. Poznáš toho Rodriguez Montalbani? A smajlíky tam dal na 20. Nepoznám, alebo kto... Hej, vy máte dávať otázky mne. Kokos. Ideme na ďalšiu otázku. Takže ďalšia otázka je od Gabča Rothová. Na čom fixis? What? Ďalšia otázka. Ako sa volá tvoja dcera, Sofia? Ďalšia otázka. Dušan Lásky Baláš. Odkiaľ pochádzaš tu, či a ukážeš nám frajerku? Takže pochádzam ze Slovenska, to je jasné. Košice, Košice Šaca. Takže tak. No a frajerku ti neukážem, lebo včera dostala sračku a som odnesol na pohotovosť a ešte stále nie v poriadku. Takže dneska ju neukážem. Next! Kristýnka Tadilini. Zjedol by si nejakého chrobáka? A mal by som. Alebo prečo? Marek Boxing Pulko. Aké je tvoje správne meno? Správne? Alebo práve? Tak volám sa Danč Bartolomej. Ďalšia otázka od Peter Križan. Aký máš názor na narastajúci extrémizmus v Európe? Bráško, je to zlé a bude horšie. Tak je. Takže ďalšia otázka ide od Seba, Sty a N. An. Soker je stúči. Akože čo robím? Kandím. Ďalšia otázka, ty kokos. Je od Robert Gafrik. Zopakuješ niekedy tie chili papriky? Bola to totálna sranda. No, určite áno. No ver. Mirko Kaca. Pamätá si ma ešte? Bráško. Meno Kaca by som si určite pamätal, ale... nepamätal si ťa vôbec. A ty si ja pamätáš? Ďalšia otázka. Ide od Karin, Kaja, Varia, Niňo a Babra, Brú, Barabor, Bava. Fakt si zjedol to meso a ten olej vypila tak ďalej. Husté. Tomu ver. Tomu ver. Tomu ver. Takže ďalšia otázka ide od chlapca, ktorý sa volá Tommy Beats. Čo vznikne, keď skombinuješ uhorku a touleň? Ty zajebal si, bráško, čo zvykne z toho, ty kokot? Tak podľa mňa, keby si skombinoval, že touleň a uhorku, tak ten človek by musel mať vieš aký hlas. Taký to asi. No len poď mi vonku z autobusu! Takže asi toto, bráko. Ďalšia otázka ide od Jan Karička. Did you bleed when you ate the glass? Hell no. Takže ďalšia otázka ide od Peter Landory. Poznáš cigánske kšefty? Jak s tým popukaným tabletom? Bráško, teraz mám aktuálne jeden biznis s jedným chlapcom, ktorý predáva satelity a sú tak dobre normálne, že UFO-om chytíš. Normálne môžeš počuť večer, jak sa s tebou rozprávajú UFO-y. Takže keby si chcel, tak sa ozvi. Ďalšia otázka. Tibor Tulej. Ha, aspoň nepáš papuča. Ha. V preklade, či by som zjedol polku papuče. Ďalšia otázka. Jan Horvát. Potrebuje svet politiku? Bráško, potrebuje. Potrebuje určite. Potrebuje.
Potrebuji, ale nie na kupiču. Ďalšia otázka je od Anika Gigler. Môžem učinkovať v niektorom videu? Môžeš. Ďalšia otázka je od Golden Gate. What? Dobre, ideme, počkaj, tady čo sa pýta, ne chlapec. Môžeš sa zahrať na policajta, ktorý zatkne gangstra? No, môže byť. Môže byť, môže byť. Takže, môže, hej. Ďalšia otázka je od Largo de Vinci. Môžeš zdieľať našu stránku JMV Peraz? Nemôžem. Ďalšia otázka je od Boh je láska. Čo budeš robiť viac? To je akože... Dobre. Čo budeš robiť viacej? Stále len videa, alebo sa pustíš do vážnej budbe? Musíš si hudbe, hej? Ináč si zabil ten track predávkov. Neviem, sem tam hodím nejaké video, vieš, ale... Akože... Čoskoro sa budem venovať už len hudbe. Takže asi tak. Felix Balok. Budeme sa mať my cigáni už lepšie na tom svete? Bráško, čo ty vyprávaš? Ak by sa máme super. By sa máme fajn. Kde ty žiješ? Ďalšia otázka je od Ivan Berec. Tu či mori, ja vždy odpadám z tvých videí a tak by zaujímať, čo ťa inspiruje. Bráško, inspiruje ma nuda a takisto... No ja neviem, ty kokos. Proste... No, videl, že dokážem rozosmiať ľudí, tak prečo by som to nemal robiť ďalej? Rozdávať dobrú náladu, úsmev a tak. Asi to. Ďalšia otázka je od Peter Nagy. Keď si dal do úst to surové meso a zapil olejom, nemáš ti náhodou v ústach fritézu? Bráško, neviem, či si videl film Avengers, no tak ja som jeden z nich, lenže ma tam nedali do filmu, lebo som cigán. Ďalšia otázka. Ďalšia otázka je od vždy zamilovaný King. Zabil. Nazdar Tuči, tvoje videá sú bombastické, ja sa vždycky tak rozsmejem, ube až plačem, si fakt super, dúfam, že len... že dáš niečo nové, už sa nemôžem dočkať, kámo, si fakt frajer a mimochodom, odkiaľ vlastne pochádzaš, bráško. Díky, bráko, cítim si to moc, no jak som povedal asi trikrát, že pochádzam z Košíc, Košice Šaca, takže asi tak. Takže to bolo asi všetko, ľudia, ďakujem za vaše otázky, boli super, by som jezdil chrobáka alebo po papuče. OK, takže dúfam, že ste sa pobavili so mnou. No a nezabudnite, že mám Instagram, takže ma tam poďte sledovať na môj Instagram, tučite gang. No a keď nemáte Instagram, tak koľko je 2018, takže mal by si to mať, je to super vecička, takže choďte tam na môj Instagram a ma sledujte. No a ďakujem za váš čas, že ste sa pozerali, komentujte, lajkujte, zdieľajte to video, lebo ja si myslím, že smiech sa má šíriť ďalej, takže ďakujem pekne, ešte raz, ja som Tuči The Gang, sledujte ma aj na Instagrame a majte sa.